Fúha, to sme v piči teraz. Žiadnej. Kde to je? Čo je to? Je to voda nejaká? Nejaká. To je zamrznuté, alebo čo to je? Momentálne sa tak dávam dokopy z tých súťaží, čo boli tie súťaže vyhraj Jeffim, ak si na to pamätáte. Takže som sa rozhodol, že dneska si vyrážam na ryby. Môžete ísť so mnou. Jejda. Po kokotinách. Cestou si kráčam na nejaké pruhe alebo kapry. Aha, pozri ho. A môžeme ísť čítať. Ja som vedel, že nájdeme miesto na nejakú tú rybačku. No. Komáre jebnutie. Počkaj, ako sa tam zjebem? Je tam voda, Miško, nevieš? Nevieš, že? Skúsime. No boha. Miesto na kokot, takže z rybačky možno nebude nič. Nebyť sa našlo niečo. Treba na to. Bordel. No. Som vychytil iba takýto bordel. Už to nevadí. Môžeme ísť. Papečky. Pozrite sa. Kokotiny. Čo to je? Proste nus sajrajt. Milí Jeffkáči, milí tí, ktorí sledovali moju show Vyhraj Jeffim. Môžem vám akože povedať, čo sa udialo. Udialo sa veľa vecí. Udiali sa veci, ktoré ma chytili za srdce. A možno, že aj preto som si povedal, že si dám trošku pauzu od tých súťaží. A budem si chodiť vo voľnom čase na ryby. Sice som nič nechytil, ale nič sa nedeje. Ale hovorím, robte to, čo vás baví, na čo máte a čo chcete robiť. Takže zdraví vás Jeffy Boy. Jeffy Boy. Majte sa krásne. Ahojte.